Po zimnom leňošení a naposledy aj fašiangových dobrotách sa nám akosi prirodzene žiada dať svojmu žalúdku vydýchnuť, odolať všetkým tým dobrotám, ktoré na nás číhajú. Vhodnou príležitosťou je nielen obdobie predveľkonočného pôstu, ale aj blížiace sa jarné dni. Kabáty a bundy odložíme a hľa, na povrch sa derie každé v zime nabraté kilečko slaninka. Ako sa teda zbaviť nadbytočných kýl? Siahate radšej po knihách so zaručeným návodom, ako získať štíhlu postavu a kondičku? Vyskúšali ste už desiatky diét, alebo ste stavili na pohyb, trebárs vo fitness centrách? Ja pravidelne chodím na chôdzu, prechádzať sa, tak okolo 1 do 3, pravidelne 2 hodiny. No, necvičím, nešportujem moc, ale tak chodím na takú turistiku, väčšinou do hôra, tak. Ja momentálne mám mesačné bábätko, takže snažím sa dietovať doma ako sa dá, takže zhon a myslím si, že to je asi najlepšia dieta, čo sa týka mamičiek. Dietu nedržím žiadnu, no a cvičiť sme začali sme chodiť do fitnesska a budeme sa zdravo stravovať, lebo ide leto, aby sme boli štihli. Naša túžba vylepšiť si postavu, nabrať kondičku sa už s akousi pravidelnosťou prejavuje vždy v tomto období na jar alebo pred jarou. Svoje o tom vedia aj inštruktori vo fitness centrách v Partizánskom. Väčšinou tí ľudia prichádzajú po zime, vlastne, aby zhodili nejaké tie kilá na leto a potom už priebežne cez leto, už keď sa uchytia, ich to baví to cvičenie, tak vlastne cvičia stále. Posilňovanie na všetky svalové partie, cvičí sa teda na strojoch, posilňovanie a potom sú to vlastne rôzne stabilizačné cvičenia a rôzne cvičenia na feedloptách, na bosu, s expandrami a rôznych steperoch. Vždy po novom roku tradične sú tie predsavzatia, takže najväčší nával je naozaj po tom Silvestri, po tom novom roku. Cíti to aj v tom počte tých klientov, či už je to fitko, alebo je to hore spinningová miestnosť, takže naozaj to v tej zime hlavne. No, spinning je tzv. Aerobný šport, či už je to beh, cyklistika, beh na lyžach a podobne, takže je to najhodnejší druh športu alebo pohybovej aktivity na chudnutie. Čo by ste ľuďom poradili, ako si udržať dobrú kondičku aj takú tú dobrú duševnú pohodu? No, treba občas sem tam trénovať, to je základ. Treba to robiť pravidelne a správne. Zdravý pohyb, uprednostňovanie čerstvých potravín a najmä rokmi overená platnosť rovnice. Príjem energie rovná sa výdaj energie. Radí Jana Rosáková, majiteľka fitness centra Olympia. Mimochodom nie je zástankyňou žiadnej diety. Jej 18-ročné skúsenosti ako inštruktorky cvičenia, ale aj odborníčky na zdravý životný štýl pomohli naštartovať stovky ľudí. Chodím pravidelne do fitness centra, kvôli tomu, lebo ma to baví. Športujem už od malička, hrával som hokej 10 rokov, teraz hrávame hokejbal 5. rok. Je to výborné pre telo, touto cestou volám priaznicov, aby sem chodili. Týždeň a pol som začal kvôli zimnej príprave ohľadom hokejbalu a pomáha to ku zdraviu. Chodím pravidelne už niekoľko rokov, lebo sa dobre cítim, mám dobrú potom náladu, lepšie vyzerám a fajn ľudí tu stretnem. Chodíme s kamarátom cvičiť a keď sa celý týždeň nevidíme, tak sa stretávame tu. V podstate aj si pokecáme, zacvičíme. Tak čo? Hladovať a trápiť sa ďalšími a ďalšími dietami, alebo jednoducho naučiť sa mať rád takým, akým som a zmieriť sa s našimi oblinkami. Pravda je niekde v strede. Ak je to len trošku možné, skúsme žiť zdravo a posilňovať nielen telo, ale i ducha.